Kimono už mu je veľké a niekedy sa ledva do toho napratal. Vyzeral jak vianočná salónka dvojročná, vyzretá. A teraz musíme vidieť, že normálne musím mu nové kimono zakúpiť. Som Paolo Neruda, zakladateľ a spolumajiteľ OKTAGONu. Prinášam vám story, akú sme tu ešte nemali. Volám sa Peter Benko, mám 28 rokov a brutálnu nadváhu. Rozhodol som sa, že zo 140 kg schudnem na 93 a pôjdem bojovať do klietky v OKTAGONe v zápase MMA. Tomu, aby to dokázal, mu pomôžem ja, Iliáš Kondrič. Postaram sa, aby táto jeho cesta bola peklom, no vo finálnom zápase nebom. Ak sa mi to náhodou nepodarí, tak verejne zapálim jedno zo svojich luxusných aut. Toto je môj projekt X. Dnes je úplne špeciálny tréning. Je 26.3. týždeň do operácie Peťa Benka. No tej krutej operácie, kedy mu rozrežú celé telo a dajú ho doznova dohromady, ale už chudšieho. Takže čaká ho dneska špeciálny tréning brazilského jiu-jitsu, ktorý je neoddeliteľnou súčasťou MMA. Ilia je v tom veľmi dobrý, tak uvidíme, jak to pôjde Peťovi Benkovi. Ilia, čo nás čaká dneska? Brazilské jiu-jitsu. A prečo brazilské jiu-jitsu tak skvelé v rámci MMA? No, lebo sa vieme aj hýbať na zemi. Neostajeme tam ležať, jak niekto. Kto si pokazí zápas tým, že nechodí na jiu-jitsu ako. Čau, Peter. Čaute. Ty si strašne schudol, ale teraz bez randy. Drina, veľká drina s týmto pánom Škondričom. Počkaj, to nie je to tak asi vidieť, ja neviem, je to vidieť, už aj na kamere. Treba dať košku dole ešte. Ale čtvrtok už ideme vlastne na tie predoperačky a 9. máme termín a ideme na to, tak teším sa veľmi. Teraz v gyme som tu sedel na schodoch, tam dole. A išiel okolo Peťo a normálne podával ruku a fakt prvý moment bol, že kto to je. A úplne bez srandy, nevymýšľam si, úplne iná postava, človek, fakt iný, ty vole. Koľko máš kilo presne? Teraz nejakých 103-102 a ešte chcem dať za tie 2 týždne dole tie 3 kilo, aby som išiel 100 kilový na operáciu. Potom už to bude iba drillovať, aby som sa niečo naučil z toho MMA brazilského jiu-jitsu. Lebo je to fakt tak, že za 2 roky sa nedá naučiť dokopy nič, môžem sa naučiť 2-3 veci. A nejaké tie základné ťahy, ale hrať sa na bojovníka asi nebudeme. Teda záleží od supera. Keď takto dáme na nejakú brutálnu pouličnú bitku, nech je to aspoň zaujímavé pre diváka. Uvidíme. Jaké kimonko, pohodlné? Kimono super, no. Mi začína byť veľké, keď si som ho ledva obliekol. Kimonko mi darovala organizácia Iliáš Kondriča pre záchranu tlustých a postihnutých detí. Takže... Teraz už je dobré, už akú budem potrebovať menšie, keď mi ho dá prvýkrát, som ho nevedel dať na seba, som ho nevedel dať cez seba, ani toto som si nevedel obviazať, nič, všetko bolo malé a teraz už vidíš, no. Super. Za chvíľu si budem musieť kúpiť nejaké nové. Už schudol dosť. Je to vidieť, že? Je to vidno, no, už aj tvár, čo som videl aspoň aj videa, tak mal takú dve brady, ty kokoza. A teraz normálne, že chudú tvár má, že normálne chudý je, schudol. Lepšie vyzerá, krajší, hrdý, lepšie sa mu hýbe. A to musím povedať, že Tomi len tak niekoho nepochváli. No to nechváli, on hovorí, že schudol. Tu maj tie ruky, nemaj ich takto, ale tu, hej, lebo tu vlastne pracuješ. Dobre, a teraz je triangel. Hej, rozťahnem nohy, zavrem. Rozťahnem, zavrem. A do druhej. Dobre, a pozeraj na mňa. Rozťahnem a sem. Rozťahnem a sem, hej. Čiže ty tie nohy rozťahneš a do strany zavrieš. Poď. Tak, a do strany. Rozťahnem a zavriem. Lebo on je stavebník, tak musíme mu to vysvetľovať, ak takto, hej. A idem, poď. Tak, lebo keby si šeriav dáš na bok, tak sa vylomí, áno? To je ono, super. A jak som mu to vysvetlil takto, postavbársky, tak tomu rozumie. A idem, mlynské kola. Čo keď si pozrieme, že ten Peťo niekedy nevedel urobiť kotrmelec a teraz ide jak čínsky artista, tak to sú veľké veci pre mňa, toto ma teší. To je ono, ešte aj s úderom na konci. Fakt, že ani v cirkuse by sa za ňo nehambili. Čiže pozri Peťo, takto zatlačí to. Ja som tu a ty tu zatlačíš. To je ono, super. Aj. To je ono. Toto je vlastne technika kreveta, taký základ technika úniku na zemi.
To môže často byť v zápasoch MMA, proste to tu používajú zápasníci veľmi, veľmi často. Dobre. Pozeraj, chude. Hej. Čiže, vyťahne, hej, to je tá krevetka. Musíš urobiť riadne, aby si tam potom mohol dať to koreno naspäť. Hej, do strany, hlava, preťahne, hej. Tuto poťahneš, túto nohu vykopávaš, túto nohu podsekávaš. Urobíš nožničku, poď, ale aj pomôž. Super. Ideme sa naučiť kimuru, hej? Čiže, kvázi, chytáš tu, ale ten nástup samotný bojový ide tak, že vlastne obidve idú ruky naraz. Pretože, keď je niekto skúsenejší a ty mu chytíš ruku tu, daj rameno do mňa a už tam nespravíš to, čo chceš, áno? Čiže ty musíš ísť naraz. Teraz chytím to, prvom rade. Veľa ľudí robí chybu, že už odtiaľ ide dohora. Ty musíš lakeť k sebe, tvári a až potom dozadu, áno? Hop. Tak, sebe a potom máš do ruky. Čiže tu, jak ti to nasadí, už v tejto fázi, jak si tu, hej, dvihneš dohora hlavu a touto rukou ho oblapíš. To není takto, že tam pôjdeš, ale jak keby si ho chcel udrieť. Úplne si to tu navališ, až pod pazuchu. Dostredíš a tlačíš, hej? Tlačíš, tlačíš. A sa pustí. Ono to takto vyzerá, hej, aj na videu, že to je, že prečo ma púšťa, ale tam tlak, je tam tlak a dokonca pri jednom nácviku, na verejnom tréningu mi jeden aj zamdel troška. Lebo si vlastne ten kyslík dochádza, to je pekné na tom jitsu, že koľkokrát si človek neuvedomuje a zrazu len odkvecie. To je tá sila tých krtení, tých pak a hlavne využívania toho lapela, hej. Toto je iná vec, než zápasenie, než MMA, že vieme využiť to lapelo. Niekto si povie, že na čo robiť to jiu-jitsu, však v MMA to kimono není. Ale hovorím, keď si človek dá pozor v kimone, to je jak keď chytíš kapra do uteráku, tak ti neuteče, hej? A keď si ho dáš ten uterák preč, tak ti uteče. Čiže vlastne o to viac sa musí ten človek strážiť v tom kimone, ako bez toho kimona. Ďalšia vec je taká, že keď sa mi otočí na 4, hej? Hneď tiež viem chytiť to lapelo, áno? Hlboko, hej, sem dám ruku a škrtím, áno? A vlastne to sú veci, že možno Peťo, kebyže tam pchám tú ruku bez toho kimona, tak mi urobí kotúl, trhá sa, nejak sa vytrhne. Čiže toto všetko nás učí to, že do MMA, že tie reakčné časy zvýši, že keď niekto, už sa učím reagovať a to kvôli tomu, aby ma niekto nezakončil práve tým lapelom, alebo aby ma niekto nedržal na zemi tým, že mám to kimono, že ťažko sa mi stáva, pretože si pomáham s tým kimonom, áno? Dobre, teraz ideme dať taký ľahší sparing s tým, že budem Peťovi vysvetľovať, jak ma prechádzať, čo má robiť. Keď ho tam nachytám pri niečom, tak mu tam to priťahnem. Poď. Svojel. Keď sa naučí reagovať v tom kimone rýchlo a nenehá sa vôbec takto chytať, o to šikovnejší bude vlastne bez toho kimona, hej? Čiže, jak hovorím, o to horšie to je v týchto veciach, že tu sú tie lapelka, áno? Čiže hrozí tu také niečo, že si ho tu priškrtím, áno? Alebo tu zhora. Áno, to sú veľmi nepríjemné veci. A toto, keď si Peťo ustráži v tom kimone, tak si to bude strážiť aj v tom. Presne budeme napodobňovať niečo také, že jak vlastne chytím ruku, hej, vlastne tú rotáciu svalu, áno, budeme vytáčať z tejto pozície, otáčať tie ruky. Peťo, mi ešte pomôžem. Ja si ešte zapnem asistent riadenia. Áno, takže dajme nohy. A ide. Musím povedať, sami vidíte, že minimálne mu pomáham, minimálne, áno. Takže veľké zosilnenie v rukách. A niekedy mi normálne sa zapieral nohami do... Ukáž jak. Ne, on sa mi normálne tu zapieral. Poď hore. Hej. Aj kimono už mu je vlastne... Kimono už mu je veľké. A niekedy sa ledva do toho napratal. Vyzeral jak vianočná salónka dvojročná. Vyzretá. A teraz musíme vidieť, že normálne musím mu nové kimono zakúpiť. Hej. Čiže toto sú dobré cviky, aby mal pevné teličko. Stop a 10 klikov nastrieľaj, poďme. A teraz až dole, pre tých pochybovačov. To je on.
čo nás tu napadajú za kliky. Však ale nech dojdu do našho gymy. A idem. A teraz 5 vyskočených klikov. Poďme. Skáčem. Dohora. Tak. 2, 3, 4, 5. Super. Dobre, robota. Good job. Všetci, čo ste na základnej škole, robili fúrik, ani ste nevedeli, že trénujete MMA. Vlastne. Hovorím, brazilské jiu-jitsu veľmi, veľmi ideálne ako doplnok by som nazval tréningom, ako je box, wrestling, thai box. Chce toto, hlava do strany a ideš. Tak. Hej. Napraviť. Toto brazilské jiu-jitsu, to je jedna veľká masáž a veľký peeling tváre, aj nechtov, prstov, takže doporučujem. Tak, som si strihal nechtiky pre túto príležitosť, lebo väčšinou sme jak mačky potom doškobáme. Ja som to tiež zažil raz, že s Iliom v kimone je teda taký ľahký sparing a je to fakt tak nepríjemný pocit, keď idete po džungli a skočí na vás anakonda. A najprv sa tak zľahka ovíja, ale potom začne dusiť, krtiť a vy máte pocit, že vám praskne hlava, otrhne vám krk. Tak takéto je, nemôžete dýchať, leží na vás 100-kilový chlap a ešte vás aj dusí. A ste vyčerpaní a je to celé zle. Asi takto. Veľmi náročné. Tak púžne, hlavne to škrtenie. To? Si nezvykneš. Viem, že s tým nič neurobím, snažím sa sústrediť na to dýchanie pritom. A nejakú páku dať, že nemám ruku pri ruke, ale aké telefonuješ, nech ti uneone neuškrtí a podobne. Takže keď sa to podnikanie sa ukázalo ako zbytočné. Na niečo to bolo dobre. To je niečo neskutočné, tá zmena je neuveriteľná, ten progres je neuveriteľný. Sila, obratnosť, ako už pomaličky sa aj nové kimono budem musieť kúpiť, lebo toto už je nejaké veľké. Tak akože smekanie klobúku, či už pred samotným Peťom a pred hitkoučom Duplom. Musím aj Pagiho pochváliť, však on tu veľké hecovačky dával Peťovi zo začiatku, keď ešte Peťo nebol v takomto stave. Takže boli tu aj nadávky, aj pochybovačnosť, aj všetko, takže to, ale to bolo robené všetko na schvál, aby ho to posunulo ďalej, takže. Našťastie Peťo je ješitný a mu to len dodalo. Áno. Viac do tréningu. Jak by povedal Pagi, chvála Pánu Bohu. Ideme Bohu. Teraz robiť trička, chvála Pánu Bohu. Konec. A dobrý tréning, taký technický. Super toto, na zem brutálne. Že vieš čo čakať, čo sa ti môže stať. Si myslíš, že ideš niekoho uškrtiť a pritom on si ťa chystá na úplne niečo iné. Super, veľmi dobre. Veľmi platné. Ilia, hotovo, spokojnosť? Áno, veľmi. Fakt, tá zem ujde. Potrapí ma, koľkokrát mi chytí hlavu. Musím potom, a ja som došúchaný, ale to ja mám rád. Super, a mi najdi. Lebo tvoj kamarát, kaderník, sa na to vyjebal, tak potrebujeme niekoho schopného, kto nelen keca ***iny, ale reálne pôjde sa aj mlátiť. A není teplský kaderník. Teda sa tešíš, čo máš viacej v hlave? Operáciu, alebo už pomaly ten zápas začínaš? Vieš čo, snažím sa, aj keď behám na pase, že mám kardio, dám si slúchadka, tak snažím sa už ten zápas predstavovať nejako. Ten vstup k tomu oktagonu a celú tú atmosféru toho, tých ľudí, lebo tých tam bude asi nemálo. Tak skôr na toto sa snažím zameriavať, lebo tá operácia je predsa len proces k tomu, čo chceme dosiahnuť alebo dobojovať, takže skôr k tomu.